Na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy. Vitajte. Ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová sa v Dubaji stretla s ministrom pre ľudské zdroje Spojených arabských emirátov, s doktorom Abdulrahmanom Al-Avram, s ktorým hovorila o posilnení spolupráce oboch ministerstiev v oblasti spoločných záujmov. Podľa odhadov v arabských emirátoch žije okolo 10 000 Srbov, preto existuje záujem o uzatvorenie dohody o dočasnom pracovnom pomere medzi dvoma krajinami. Predtým je však potrebné zorganizovať rad stretnutí, na ktorých sa začne rokovať o harmonizácii textu dohody. Takáto dohoda by umožnila väčšiu istotu zamestnancom, zvýšila by sa úroveň ochrany pracovníkov, znížila možnosť zneužívania zo strany zamestnávateľov a informácie o voľných pracovných miestach by boli dostupnejšie a transparentnejšie. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, ktorá sa aktualizuje denne okolo 15. hodiny, situácia v Srbsku je následovná. Za posledných 24 hodín bolo v celej krajine testovaných 36 830 ľudí, z nich 17 105 malo pozitívne výsledky. Nátlak na primárnu zdravotnú ochranu je veľmi veľký a zvyšuje sa aj počet hospitalizovaných. Epidemiológovia stále apelujú na prísne dodržiavanie opatrení s dôrazom na vyhýbanie sa zhromaždení s väčším počtom ľudí. Aj v staropazovskej obci je situácia nepriaznivá. V COVID-ambulancii pracuje momentálne 6 lekárov so svojím personálom v dvoch smenách a pracovný čas je od 7 hodiny ráno, predĺžený až do 22 hodiny. Ešte jedna správa týkajúca sa koronavírusu. Za posledných 7 dní rýchle antigénové testy, ktoré sú určené pre testovanie v domácich podmienkach, sú v lokálnych lekárniach úplne vypredané a farmaceuti hovoria, že testy sa momentálne nedajú ani objednať zo skladov. Ľudia s podozrením na COVID si tieto testy kupujú najmä preto, aby sa vyhli tlačeniciam a čakaniu pred COVID-ambulanciou, prípadne sa môžu nechať otestovať v súkromných laboratóriách, kde PCR test na vlastnú žiadosť stojí 6 000 dinárov a antigénový test 1 800 dinárov. Ceny domácich rýchlych antigénových testov stoja od 700 do 1 000 dinárov a vzorka sa berie z nosa alebo zo slín. Doktor Petar Jovanovič z Domu zdravia v Starej Pazove je však tej mienky, že domáce testy nie sú 100% spoľahlivé. Môžu slúžiť pre orientačnú informáciu, ale v prípade, ak sa s nimi manipuluje nedostatočne odborne, výsledok nemusí byť presný. Odporúča preto testovanie v COVID-ambulancii, kde je bezplatné a pacient je hneď aj zaregistrovaný a prehliadnutý lekárom. Pšenici, ktorá bola posiata v optimálnom termíne, teda okolo 10. až 20. októbra, sa darí dobre. V staropazovskej obci je pšenicou posiatých 5 800 hektárov pôdy, z toho 2 300 hektárov patrí poľnohospodárskym spoločnostiam a 3 500 hektárov súkromníkom. Pšenica je vo fáze pučania a to je stav, kedy je najodolnejšia voči nízkym teplotám. Jej momentálny stav závisí najmä od doby výsevu, všeobecne v dobrom stave, rovnako ako aj jačmeň, raž a repka olejka. Na väčšine pozemkov bola v jesene urobená ochrana pred hlodavcami a tam, kde táto ochrana robená nebola, dajú sa vidieť aktívne diery po hlodavcoch, ktoré môžu zapríčiniť veľké škody, preto sa odporúča v tomto období vychádzať do polí a kontrolovať aktuálny stav. V ďalšom období bude následovať prihnojovanie. Srbská pravoslávna cirkev a veriaci dnes slávia svätého Jána, sviatok venovaný svetcovi a prorokovi, ktorý pokrstil Ježiša Krista v rieke Jordán. Ján je považovaný za vzor charakteru a čestnosti. Medzi ľuďmi je zvyk, že sa v tento deň stretávajú s blízkymi a uzatvárajú bratské a kmotrovské vzťahy. Ide o tretiu najčastejšiu slávu v Srbsku. Na prvom mieste je svätý Nikola a na druhom archaniel Michal. Jedna zaujímavosť z kultúry. V Novom Sade v Srbskom národnom divadle bude mať v sobotu 22. januára premiéru divadelné predstavenie Tesla vynálezca v réžii Nebojšu Bradiča. Ide o spoločnú produkciu Srbského národného divadla a nadácie Nový Sad, Európske hlavné mesto kultúry. Predstavenie je inšpirované románom Vladimíra Pištala. Nejde o biografickú rekonštrukciu Teslovho života, ale o príbeh, v ktorom sa odzrkadľuje obraz súčasného sveta, v ktorom sa vedie boj medzi tými, ktorí dovidia ďalej a tými druhými, ktorí rôzne sily nechápu a potrebujú ich kontrolovať. Postavu Nikolu Teslu si zahrá Marko Markovič.
Výzva pre všetkých, ktorí radi píšu. Spolok Slovákov z Bulharska vyhlasuje tretí ročník literárnej súťaže Dolnozemské zlaté pero. Cieľom je podporiť literárnu tvorbu autorov žijúcich na Dolnej zemi, inšpirovať a prezentovať tvorbu tunajších autorov a rozvíjať talent v materinskom jazyku. Do súťaže sa môžu zapojiť všetci, aj deti, aj dospelí. V kategórii poézia a próza musí však ísť o nové, doteraz nepublikované texty. Uzávierka je 1. mája tohto roku. Súťaž bude prebiehať elektronickou formou a práce treba zasielať na mail zlatepero.ssb@gmail.com. Staropazovský farár Igor Feldy oznamuje veriacim, že od dnes každý štvrtok o 18. hodine sa opäť konajú biblické hodiny. Piatok polooblačno, menej slnečných intervalov a prevaha oblakov. Teplomer bude ukazovať od minus 4 do 2 stupňov a silnejší vietor, ktorý k večeru zoslabne, bude fúkať zo západnej strany. A v rámci meninovej rubriky spomenieme dve mužské mená. Dnes oslavuje meniny Dalibor, zajtra Vincent. Všetko najlepšie. A všetkým vám ďakujeme za priazeň. Správy pre 20. január končia.